3, 2, 1, štart! Pustil som dron, aby sme vám priblížili realitný unikát v centre najdlhšej doliny na Slovensku, Ľubochnianskej doliny, ktorá má bezmála 30 kilometrov. Tento pozemok, ktorý je všade vôkol mňa, medzi ihličnatými stromami má, počujete dobre, vyše 152 árov. Na pozemku je elektrika, okolo neho tečie romantický potôčik a hlavne je tu prístup po asfaltovej komunikácii. Toto všetko, tento raj na zemi a množstvo ozónu môžete mať len za 180 000 eur. Pre očarené duše architektov, hercov, moderátorov či športovcov milujúcich panenskú prírodu dodávam, že si tu môžu postaviť ateliér, fitness, saunu alebo bazén. Susediaca horáreň je aj zárukou bezpečnosti. No nekúpte to.